Ako to v skutočnosti je? Má naozaj vláda zviazané ruky, alebo ako tvrdí progresívne Slovensko, že tomu tak nie je? Podľa ich slov Robert Fico sa pomýlil, keď sa spoliehal na Rusko a Putina. Podľa ich slov sme aj vďaka nemu stále závislí na ruskej rope. Robert Fico pri rope vsadil na nesprávneho koňa. Všetci ho varovali. Dokonca aj Putin priznal, že ropa a plyn sú jeho nástrojmi silovej politiky. V stratégii Ruska je to už od roku 2003. Iné krajiny sa preto zariadili. Postupne sa odstrihávajú, majú iné zdroje. Slovensko nie. My sme si vybrali závislosť, ktorá ohrozuje našu bezpečnosť aj strategické záujmy. Vláda zavádza, keď sa predstiera, že má zviazané ruky. Nemá. Veď roky koná už aj Slovnaft. Rusko nám totiž môže kedykoľvek stopnúť ropu tak, ako minulý rok poľsku. Tam však boli pripravení. My nie sme. No Robert Fico aj tak trvá na dovoze ropy z Ruska. Je to hlúpe a nebezpečné. Generál Jozef Viktorín sa pýta, či naozaj Slovensko nemôže zaujať ráznejší postoj vzhľadom na to, že je evidentné, že Európska únia nás riešiť nechce a pravdepodobne ani nebude. Skutočne nám pomôžu vyhlásenia pro forma od Juraja Blanára či Roberta Kaliňáka, alebo by malo Slovensko pristúpiť k radikálnemu kroku. Následne konštatuje, že kde sa teraz ukrýva eurokomisár Maroš Ševčovič. Veď on by mal byť teraz medzi prvými, čo sa okamžite mali ozvať, ale záhadne, zostal ticho. Takže na teraz platí bruselská rovnica. Ropa cez Ukrajinu pre Slovensko a Maďarsko nie je priorita, ale všetko, čo si progresívna administratíva a jej politické elity v centrále EÚ zmyslia ako pomoc pre Ukrajinu, to sa musí prioritne a i hneď zariadiť. Asi hneď na prvé počutie vnímate ten nevyvážený a nepochopiteľný nesúlad. Bruselská, totálne kompletná hlavu postavená filozofia, na ktorú má doplatiť hlavne Slovensko a Maďarsko a jeho poctivo pracujúci a žijúci občania. Priznávam sa, že tento falošný ba priam až zradný postoj Bruselu nie je pre mňa žiadnym prekvapením. Rovnako tak, ako ma neprekvapuje postoj nášho východného suseda. Tá na čele so svojim politickým vedením len v priamom prenose ukázala svoj vlastný ne-charakter a tiež ako vníma obsah pojmu vzájomná spolupráca a partnerstvo a ostatné štáty. Natiahnuté ruky žobrajúcich politikov. Od nášho východného suseda a denom poriadku, ale žiadna empatia opačným smerom. Už to treba povedať otvorene a nahlas. Toto je čistá esencia originálnej Ukrajiny. Aj tento prípad ukazuje, že zmluvy a dohody, kde figuruje na jednej strane náš východný sused, neznamenajú nič a sú len zdrapom papiera. Ďalším príbehom v tejto kauze je samotná Uršula von Lajenová. Európska komisia pod jej vedením sťažnosť Slovenska a Maďarska, ktorá bola Bruselu doručená a študuje. Počujete dobre, študuje. Miesto toho, aby konala. Alibizmus a farizejstvo inštitúcie, ktorú vedie osoba, ktorá už dávno nemala mať vplyv v Európskej únii, je pravidlom, ktorým sa riadia. Európska únia sekíruje Slovensko za porušovanie zásad právneho štátu, to dokáže okamžite, ale rozhodnutie Ukrajiny o zastavení prepravy ropy, doslova ohrozujúce stabilitu dvoch členských krajín Európskej únie a jej občanov, prechádzajú močaním. Škandál a hamba. Mrzí ma, že eurokomisár Ševčovič, ktorého vláda podporila, je teraz ticho. Potvrdzuje sa, že naši zástupcovia v medzinárodných organizáciách nemajú ani kúsok patriotizmu vo svojej mysli, nemajú absolútne žiadny záujem o Slovensko. Ide im výlučne o vlastné benefity. Toto vnímam ako tragické konanie a hlavne ako facku všetkým občanom Slovenska. A nad tým všetkým kraľuje postoj nemravného progresívneho Slovenska, že vraj na vine je naša vláda a nie náš východný sused. Snáď žartujete vážení progresívci. Krátky odkaz pre vás. Potvrdzujete nekonštruktívnosť vašej politiky a celkovo deklarujete národu svoju politickú neschopnosť. A prečo? Len preto, aby ste v tom Bruseli ste dostali o jeden chlebíček a šálku kávičky viac. Náš východný sused si okamžite musí uvedomiť, že používanie metód nátlaku a vydierania sa skôr či neskôr otočia proti nej samotnej. Pre Slovensko v tomto bode nie je možnosť ústupu. Náš východný sused musí pochopiť, že Európa nie je ukrajinský klondajk. Európa nie je Ukrajina a nikdy ani nebude. Aj keď niektorí politici z Európskej únie radi tvrdia, že my všetci sme Ukrajina. Celá Európska únia na čele so svojimi vrcholovými predstaviteľmi v priamom prenose pred zrakmi nás všetkých dokazujú, že všeobecne zaužívané a hlavne schválené pravidlá pre nich neznamenajú viac ako obyčajný zdrad papiera. Pardon, krivdil by som im, znamenajú, ale to len vtedy, keď sa oni rozhodnú. Teda napríklad v prípade nekontrolovanej a bezlavej pomoci nášmu východnému susedovi. Vtedy ich budú presadzovať za každú cenu. Klasická politika dvojakého metra, ktorá sa na smolu nás skutočne demokraticky zmýšľajúcich ľudí udomácnila v politike. Ako inak si máme, nemáme vysvetliť neustále a opakované verbálne a už de facto aj politické napádanie maďarského predsedníctva v Európskej únii, spochybňovanie krokov maďarského premiéra a predovšetkým formulovanie vyhrážok smerom k nášmu maďarskému susedovi. Aby nedošlo gomilu. Týmto textom ani náhodou neobhajujem Maďarsko a jeho národno-štátne záujmy. Ja len konštatujem, že si treba jasne povedať, že pravidlá, na ktorých stojí partnerstvo v Únii a sú stanovené dlhodobo vopred, je nehodné akokoľvek spochybňovať. A už vôbec nie len preto, že sa jeden z partie rozhodol nebyť ovcov, ale naopak ukázal aj svoj vlastný pohľad na vec. Komentovať, vyhrážať sa a trestať niekoho za názor, či postoje je snáď dávno prežitkom a patrí do doby totality. Či sa mýlim, alebo sa nemýlim a potichúčky sa nám tu vkráda totalitka odetá v plášti demokracie, aby nebola tak silno na očiach. To, že stretnutie predstaviteľov Európskej únie nebude v Budapešti, ale v Bruseli je tak detské rozhodnutie, že sa neoplatí ani komentovať ale za zmienku stojí poukázanie na prízemné zmýšľanie bruselskej mašinérie, ktorá si dovoluje už viac, ako jej prináleží. Neverím, že by toto správanie Bruselu bolo všetkým povôli. Ale je viac ako jasné, že funkcie, pozície, teplé miestečka a s nimi ruka v ruke idúce rôzne výhody sú lákavejšie, než sa ozvať a požiadať o dodržiavanie pravidiel. To narážam napríklad aj na nášho eurokomisára Maroša Ševčoviča, ktorého voľa ako nepočuť. Prečo poukazujem na neho? Je kandidát aktuálnej vlády na tento post na ďalšie obdobie. A dnes je to Maďarsko, čo ak zajtra to bude Slovensko, ktorého vláde sa tiež v Bruseli nedostáva veľkého aplauzu. A do tohto všetkého sa v priestore zjaví ústretový návrh ministra zahraničných vecí Poľska, že stretnutie lídrov Európskej únie môže byť v úžorode. Skutočne skvost. Chápem poľské traumy z histórie vzťahov s Ruskom, ale nezabúdajme, že druhá svetová vojna začala napadnutím práve Poľska, ale Nemeckom. Európe treba rozumieť a nie iba robiť politiku bez znalosti súvislosti a histórie. Kroky, ktoré prezentuje dnešné vedenie Európskej únie, neprispievajú k pokoju v rámci Európy. Skôr očakávam, že Eurokomisia rozbehne rázne kroky voči nášmu východnému susedovi v súvislosti so zastavením dodávok ropy. Pretože to je skutočné ohrozenie pokoja v Únii. Ale pozrime si dianie. Všade ticho. Ozýva sa iba maďarská a slovenská strana. Logicky. Podporí sme sa však v tejto téme od partnerov z Únie na teraz nedočkali. A tak sa teda len potvrdzuje v súvislosti s charakterom Ukrajiny. Známe, dávajte, pomáhajte, veď musíte a my sa na vás v najbližšej možnej chvíli vykašleme. Ďakujem, ale takéto partnerstvá si ja neprosím.